Rozmýšľam, že poviem jednu takú príhodu, ale jeden človek bude veľmi nešťastný z toho. Mám to povedať? No, jasne, je to jasne. asi na 3 minúty. Je to strašne hnusné. Je to strašne hnusné. No dobre. Ja som v Malawi jedol koláč z múch. Bolo to veľmi ťažké sa k tomu dostať, lebo opäť je to len sezónna vec. Ale jeden svedok Jehovov, malavský, išiel do cudzej dediny, do vedľajšej dediny, aby to od nejakej pani kúpil a priniesol mi to. Takže on mi to priniesol a ja som si dal jeden hryz. To sú čistokrvné muchy. To není, že... To je ako sladký koláč. Nie, to sú len muchy. To je taká kukíska z múch. Je to splácaný jenom... Je to splácané brownies, není to klasický koláč, ako máme my s okrajem. Nie, ja to len... Mohol som povedať, kuky z múch, ale divne to znie. Ale to je, tam není sol, tam není cukor, tam není nič. Je to splácané muchy. A ja som si, on to s takou veľkou gráciou mi priniesol so širokým úsmevom, že daj si, to si tak veľmi chcel. A ja, super. A jak som... V momente, ako som do toho kúsol, tak ma strašne začalo napínať, ale nechcel som úplne ukázať jemu, že to neoceňujem, túto jeho snahu. Čiže mňa tak napínal, že... Ale zároveň som sa snažil, že usmievať. Čiže to bolo také, že... A nejak som to akože do seba dal, preglgol som to, povedal som, že ďakujem, nechcem, už som plný. A Gogoman TV kedysi, to bolo pred 7 rokmi, bol vtedy, že najväčší kanál v Československu YouTubeový. A my sme boli dohodnutí, že keď sa vrátim z Afriky, tak spravíme africkú ochutnávku. On o tom to nevie. Čo teraz ešte povedať. On k nám přijde, tak my sa zeptáme pak na to. Okay. Jestli už to ví. Ja som priniesol rôzne veci z tej Afriky, ale aj ten koláč z múch. Ja som to mal v takej dóze a odkedy on to priniesol, tento svedok jeho, uplynul asi týždeň, dokým ja som k nemu prišiel k Danovi, ku Gogovi. A ja som tú dózu neotváral za ten týždeň. A muchy sú biologický materiál, to je ako keby tam bolo mäso alebo niečo. A všetko sme to tam naskladali pre tú kameru, rôzne sladkosti z Afriky a tak ďalej. A ono to bolo ale v tej dózičke. Ja som to stále neotváral. Ja som len hovoril, že to je veľký highlight. A on ešte predtým išiel pre nejaké pitie, keby náhodou nám bolo zle. Čiže ja som tam bol sám pred tými kamerami a len som tak nakúkol do tej dózičky. A ten koláč má mať normálne, že čiernu farbu, lebo sú to muchy. Ten koláč bol kompletne zelený od plesne. Ale hovorím si, že už sme too deep in content a že to nemôžeme proste nechať tak. Čiže ja som povedal, že sorry, Dano, ja to idem len nakrájať. On už prišiel s tými 2 pohármi s vodou a že prepáč, že ste sa len odskočím s tým koláčom, ja to nakrájam, naservírujem. Som išiel na hajzel s nožom a tú plesen som musel dať, že preč. A reálne som to nakrájal, tie čierne časti. A tak som to priniesol a on nevedel. On len vedel, že to je nejaký koláč z múch. Ja som vedel, že to je splesnivený, absolútne nechutný. On vedel, že to je koláč z múch. On vedel, že to je koláč z múch. Povedal som mu, že je to hnusné, ale nevedel, že je reálne už pokazený. To je už úplne, že upper level. Hnusu. No a obidva sme sa povracali. Ne ve videu, ale až potom. No naplo nás a potom akože a to už nie je vo videu, to by bolo demonetizované. A on nevedel, že je splesnivený koláč z múch a že mal pleseň z múch na hajzli. Tak třeba to byla taková ta ušlechtilá plíseň jako na hermelínu. Ja si to dodnes hovorím. Musela. Nic iného ti nezbývá.